Deviatý ročník projektu Prázdniny s divadlom sa zakončil dvoma vystúpeniami, na ktorých deti celý týždeň poctivo pracovali. V predstaveniach si tak zahralo 18 postav. Ja tu budem hlavná postava, budem profesorka, ktorá vynajde liek proti rakovine, lenže ten bude mať vedľajšie účinky a vynajdem stroj času a potom vlastne všetko vrátim do normálu. Ja hrám asistentku profesorky a budem pomáhať. A keď vynajde ten stroj času, tak tam pôjdem s ňou, aby som jej pomohla. Moja postava v tejto hre je, máme taký pracovný názov pesimista, keďže ju nikto neoslovuje počas hry. A ja teda som taký negatívny človek, ktorý všetko ofrfle a vidí iba to zlé v živote. A je silno konfrontovaný so svojou spolubývacou, ktorý má úplne iný pohľad na svoj život. Deti vďaka tomuto projektu mali možnosť zažiť týždeň plný kreativity a najmä zábavy. Myslím si, že celý tento týždeň bol naozaj skvelý, nápaditý, robili sme rôzne kreatívne aktivity, ale teda najmä čo mám rád na tomto týždni je to, že si môžeme vytvoriť nejaké vlastné divadelné predstavenie a je úplne až šokujúce, ako sa to dá dať dokopy za 5 dní. Myslím si, že ma to znova obohatilo a znova som mohol vidieť divadlo v nejakom inom štýle, mohol som vidieť, aké kreatívne tu vedia byť tie decka, čiže za mňa veľmi dobré. A tento týždeň sa mi páčil asi najviac, tým, že tu už chodím 4 roky. A z toho dôvodu, lebo prvý rok tu mám akoby že kamarátky zo školy a najviac sa mi páčilo asi tvorenie toho scenára a potom následne to skúšanie. Asi keď sme to išli skúšať a keď sme tu chystali tie rekvizity a také veci. Ale aj ten scenár bola do zábava. Aj napriek krátkemu času na prípravu predviedli malí herci skvelé inscenácie. Denisa Šrámková, Televízia Pohoda.